Ja som si nevedel predstaviť, v akej firme by som chcel robiť, tak som si povedal, že takto skúsim sám. A potom sme s kamarátom dali hlavy dokopy a založili sme firmu, ktorá narastla na 70 ľudí a som rád, že je to firma, v ktorej už chcem robiť a že už teda taká existuje. Na 1. apríla som si našla na stole vytlačené vizitky s titulom Riaditeľ šťastia. Vtedy mi to prišlo milé, teraz je to celkom aj náročné, ale páči sa mi to. Ja mám taký pocit, že to sú vždy všetci, každý inak. Ale tak je to také zaujímavé, že proste je to taká zaujímavá zmeska ľudí. A kebyže som psychológ, tak to mám určite zaujímavú štúdiu. Určite by som nevedel fungovať bez dobrej nálady, ak nie je dobrá nálada, tak je to o ničom, nedá sa mi pracovať. Čiže to je prvoradé pre mňa. Ja by som povedal, že akože naša firma, mladý kolektív, komunikatívny, šikovní ľudia nemajú problém s čímkoľvek si naštudovať, zistiť. Nemajú problém sa chopiť niečoho, že áno, spravím to a zobrať si aj na seba trošku zodpovednosti. A taká chaotická pestrosť, ako keď máš kaleidoskop a keď sa ti točia tie rôzne obrázky, tak v určitom momente vždy sa to zasekne na tom jednom obrázku, ale ono je to vždy v pohybe, čiže živosť, pestrosť ľudí, ktorí tu sú, dotvárajú vlastne aj to prostredie, ktoré tu je. Nejde nám o to, že aby sme, áno, spravili si fajočku, že deadline, ale ide nám o to, aby sme dodali nejaký dobrý produkt, ktorý sa bude dať používať. Takí správni ľudia. Sú 3 slova, dobre počítam a to asi vystihuje všetko. Takže... Zákerná otázka, obzvlášť keď ide o mňa. Na 9 každý deň. Presne som, 9:00, jak hodinky som tu. Ja som teda jeden z mála, čo dodržiava ten termín, že o 9 ráno, lebo tá doba je flexibilná a každý chodí tak, ako sa mu podarí a vlastne o tej 9 ráno som tam dosť častokrát aj sám v tom kancli, ale tak to je v pohode. Áno, to je veľmi príjemné na tejto firme, že ten svoj čas si regulujem sám. Nikto ma nejak netlačí do toho, aby som tu sedel od do. Viem si to nejak zregulovať. Nesmej sa, Kamil. Ten chodí skoro do práce. Ten keby mohol, je tu o 7. Máme oficiálny dress code, že do práce treba prísť oblečený, takže okrem toho je to úplne jedno. Robil som vo firmách, kde boli zakázané modré rifle alebo kraťasy alebo neviem čo, tak na takéto sa tu nehráme. Ja by som povedal, že je to tu také voľné, ale tak niekde musia byť pravidlá samozrejme, ale je to skôr na takom súsvedomí tých ľudí, ale to je aj taká vec, že ja nechcem ísť proste domov, ma to proste baví, že robím to, čo chcem a ani ma to nejako, že by som to zneužíval alebo niečo, to ani ma nenapadne proste, lebo je to super a prečo by som to zneužíval, že to tak je. Mám pocit, že vo veľa firmách ľudia si tak držia nejaké know-how u seba a nejakým spôsobom sa ho myslia si, že to im ako nejako zabetónuje pozíciu, tak toto tu vôbec nefunguje. Keď sa niekto niečo naučí, tak to povie čo najviac ľuďom a tým pádom si zabezpečí to, že to nebude musieť stále robiť dokola on, ale vedia to aj iní ľudia. Sú tu veľmi rozumní ľudia. A ľudskí. Nie je to taká práca, že proste niekomu sa niečo povie a musí to byť presne podľa tohto, ako sa povedalo. Že každý hľadá nejaký spôsob, ako vylepšiť veci a bavíme sa o tom a niekedy sa tie veci ujmú. Takže tak inovatívny by som povedala. No na druhej strane, čo sa týka tej odbornosti, tak tu je zase veľká príležitosť vyrásť. Že človek, keď má nejaký solidný základ, tak tu je teda priestor na to, aby si vedel tie vedomosti rozšíriť. Ja mám 23 rokov a som v takej pozícii, kde by som sa dostal možno za 10 rokov v inej firme. Veľmi rád robím s kolegami, ktorí sú na tom technicky super a páči sa mi, že v mnohých veciach sú na tom oveľa lepšie ako ja, takže sa na nich viem spoľahnúť, majú super nápady, vedia ich realizovať, takže to sa týka vlastne všetkých technických ľudí tu. My potrebujeme ľudí, ktorí sa neboja myslieť.
My potrebujeme ľudí, ktorých baví myslieť v tej oblasti, v ktorej sa orientujú. My potrebujeme ľudí, ktorí nepotrebujú mať nad sebou bič, aby podávali nejaký výkon, aby ich bavila práca, pretože keď človeka baví práca, tak vie byť vnútorne motivovaný a vie dávať do toho spoločného banku tých projektov tú svoju energiu a ten svoj vklad. A potrebujeme ľudí, ktorí sú zároveň veľmi ľudskí, ktorí vedia byť priateľskí, ktorí sa vedia aj uvoľniť v tom kolektíve, ktorí vedia prispieť aj tými svojimi ľudskými vlastnosťami do tej celkovej atmosféry firmy. My nepotrebujeme stroje, ktoré nejakým spôsobom nastavíš a tie stroje fičia. My potrebujeme ľudí s rozumom a so srdcom.